Samko, Áno? čo kebyže spravíme niečo veľmi hlúpe? Čo takto vyhodí tento foťák z okna? A môžeme k tomu prihodiť aj PlayStation. Alebo môžeme zapaliť tento pirát v byte? Smoke weed every day. Prečo sú ľudia tak sprostí? To je téma tohto podcastu a vítame vás zase už po 2 týždňoch. Ste sa sťažovali, že ste nás nevideli, ale zase sme tu. Môžete prestať plakať, zoberte si servítky, utrite si oči. Sme tu pre vás a ideme teraz diskutovať o niečom, čo v poslednej dobe sa začínajú ukazovať aj o youtuberoch, že Slaško? Presne tak. Že prečo sú niektorí ľudia tak sprostí Tak hlúpy. a tak dementní? Myslím, že každý vie, o kom hovoríme. A ak nie, tak... Tak si pozrite vašu facebookovú nástenku a určite to tam uvidíte. Môžeme to povedať aj konkrétne? A prečo by sme nemohli povedať konkrétne? Prečo by sme nepovedali? My sme proste svine. My sme proste hovoriť, svine. Na tomto channeli nie je Selassie, ale Slážo. Hej. Čiže rozdvojená osobnosť. Už rozstrojená dokonca. Čo si vlastne ešte? nie. Máš ešte nejaké alter ego? No občas sa prezlikám za ženy, ale to malo byť tajné. Na pár videách už to máš, takže to tajné není. Ale nie. Ideme rozprávať, ako Sanko už povedal, o hlúposti ľudí a môžeme rovno začať veľmi krásnou vecou, ktorá teraz sa šíri po celom YouTube, po celom Facebooku, dokonca aj v novinách. Správy všade. Všade to je to ako ebola, ktorá zasiahla internet. YouTuberov. Je to petarda v autobuse, milí ľudia. A inak, ale vieš čo, TV Twist, akože môžem povedať, že 2 chalani od nich sú fajn super, tí ani neboli zapojení, myslím, že v tom videu, ak boli, tak nás klamali, sorry. Ale proste ide o to, že zober si, koľko ľudí toto spraví. Oni nie sú jediní hlúpi, akože nechcem ich obhajovať. A teraz ma tak napadlo, že koľko ľudí je tak hlúpych, že proste na Silvestra hádže petardy hocikám proste do autobusu a takto. Veľa ľudí, hlavne na Silvestra, keď každý má petardy v ruke a povie si, mám niečo, čo vie zničiť, čo teraz by som s tým mohol robiť. Tak ich proste hádže, ničí, do fľaší, všade je sklo, hlavne takíto geniusovia sú všade v meste, všade sklo po zemi, lebo do fľaší hodia petardu, lebo nikdy nevideli, jak vybuchne fľaša. Ale kto je tak chytrý, myslím, že aj sem si sa chcel dostať, kto je tak chytrý, aby to natočil, ako ničí niekoho majetok petardou a potom to ešte hodí na YouTube. Na svoj vlastný channel na YouTube. A čo on čakal? Že teraz všetci sú, že to si dal tomu autobusu. A teraz tam nikto sa nebude starať, že práve vyhodil do vzduchu polku autobusu. Čo? Proste... To je presne také, ja som hovoril taký príklad, ako keby, že mňa odoberá a sleduje ma skoro 200,000 ľudí. A proste zober si, že teraz ja by som natočil skrytou kamerou, ako kradnem niečo v obchode. A to ti prejde. Dám si to na svoj channel, vďaka ktorému ma môžu nájsť hocikto do dňa. Hocikto proste ma nájdu v momente, jak si kliknú na môj channel, hneď do mne vedia skoro všetko. Hej. Ale dám to na svoj channel a ešte na konci videa poviem, že tak ako... Napíšte mi do komentu, či to bolo v pohode, čo si o tom myslíte. To ma zabilo, keď som to videl, to ma zabilo úplne najviac. Že napíšte si, či to bolo v pohode. No, Nie, nebolo to v pohode, bolo to úplne jebnuté. Čo si debil? Čo to je za debilnú otázku? Podľa mňa to malo byť niečo také kontroverzné, čo priláka ľudí. No tak ale akože tak im to prilákalo skurvené veľa ľudí. Ale prilákalo im to skôr problémy. No jasné, to není... Akože aj zlá reklama je reklama, lenže kebyže kvôli zlej reklame sa mám nechať prcať rok vo väzení, tak si rozmyslím, či tú zlú reklamu budem chcieť. Zlá reklama môže byť dobrá, ale nie zlá reklama, či to dostane do basy. No. To je také kontraproduktívne trochu, lebo z basy ťažko natočíš o YouTube, možno vlogy. Vlogy z basy. Čaute! Čaute, dneska ma v sprche proste premrdali iba 3 ľudia. Hej, pohodičke, pozrite sa na môj anál. Wide, širokouhlý. Dobre, takže to je tak, vyjadrili sme sa k tomu. Je to proste sprosté, hlúpe, detinské a príde mi to ujebané, strašne ujebané. Ako, nie je nič zlé na hlúpych veciach, ani na detinských, ani na sprostých, ale keď už človek
skombinuje toto všetko a ešte je to niečo zlé, proste to je čisto zloba, proste robiť zlobu takúto. Ale nejde o to, že to spravili, hej, dobre, ja keď som pred 2 rokmi sme boli na Silvestra, tiež sme hádzali proste petardy barskam. Hej, no. Ale keď už som celebrita, hej, celebrita, no. Ako? Proste, mne to nejde do hlavy, prečo to uploadli na svoj vlastný channel. To je na celom tomto videu najmenej logické pre mňa. Ja sa snažím prísť na to, čo si mysleli, že sa stane. Že to bude len video a každý sa zasmeje na tom, alebo že to nikto nebude riešiť. Ja neviem, že... Proste toto keď sa objaví, to sú jak tí geniálni oni, čo keď vypuklo... Počkaj, kde to bolo? Nechcem teraz klamať, neviem, niekde boli nejaké nepokoje, hej, sa rozbíjali výklady a kradlo sa a týpeček sa odfotil na Facebook so všetkými pokradnutými vecami a ešte napísal, že jaký looting, akože to jaké som videl. A hneď ho chytili policajti. To som videl. Takže čo? Pali ma hlava, normálne ma pali hlava. Ale najhoršie je, že toto sú ešte tie menšie prípady stupidity na nete. Vieš čo je veľmi krásny prípad stupidity na nete? To, že nie je stupidita, to je proste debilizmus. Hej? Nedá sa to opísať. Mm-hmm. Predstav si, že si celosvetovo hľadaný drogový dealer. Som zvedavý, kam toto ide. Predstavte si ľudia, predstav si aj ty, čo počúvaš tento podcast, že si celosvetovo hľadaný drogový dealer. Máš neskutočne veľa peňazí, neskutočne veľa drahých vecí, chodíš na neskutočne drahé miesta na svete a stravuješ sa v neskutočne drahých reštauráciách. Jediný problém je ten, že máš iPhone a Instagram. Už viem, kde to. A všetky tieto veci si fotíš na Instagram. Takto kolumbijská polícia chytila svetovo najhľadanejšieho drogového dealera vďaka jeho Instagramu. Vidíte? Instagram je super. Instagram chytá zločincov. Lebo on si nechal zapnutú lokáciu pri fotkách. Hej. Čiže on sa odfotil proste na nejakej pláži, alebo odfotil nejakú pláž, že jo, čekujte ma, som tu teraz. A proste do 2 hodín mu prišli do hotely policajti, vrtuľníky, všetko a chytili proste takto drogového dealera. No. Vďaka jeho Instagramu. Hovorím, Instagram chytá zločincov, to je najlepší policajt proste. Alebo čo keď debilita chytá proste zločincov. Toto by, vieš čo? Hlúposť ľudí chytá zločincov. Povedal by som, že možno toto bola skôr nepozornosť ako hlúposť. Možno, lebo tak predsa si, keď si strašne sprostý, tak sa asi nestaneš najslavnejším drogovým dealerom, hej? No to je pravda. Ale skôr je to nepozornosť, ale potom sú ľudia, ktorí sú čisto hlúpi, akože čo sa... Odfotiť sa s vecami, čo si ukradol. Hej, to prečo? je... Nechcel si poslať rovno aj video, jak to kradneš rovno policajtom, že haha. Jo, čaute feláčky, takže ideme si dneska tuto vyrabovať Hashtag robbery. Hashtag robbery. Pozdieľajte toto video na Facebooku, nech ho vidí čo najviac ľudí. Hej. Nech majú policajti čo najmenej práce, aby ma chytili. Vieš čo je krásny príklad ešte hlúposti ľudí, napríklad keď sa stane niečo veľmi zlé a ľudia namiesto toho, aby pomohli človeku, ktorému sa to zle stalo, ho natočia. Hej, vyťahnú telefón, natočia. Alebo ho začnú ho fotiť na Instagram. Proste, prečo? Prečo keď ste niekde vonku a niečo sa stane, dajme tomu, že už natáčate video a niečo sa stane teraz tomu človeku, prečo ten telefón nezahodíte do prdele proste a nedete pomôcť tomu človeku, ale vy si ho ešte točíte, prídete k nemu a že haha, hej, čo sa ti stalo, máš dolamanú nohu, otvorenú zlomeninu, pozri, budeš po celom internete a on tam v agónii umiera a vy si ho proste točíte na telefón. Vieš prečo? Lebo to, že pomôžeš človeku, ti nedá lajky. A to je pravda. To ti nikde, vieš, nač mu budem pomáhať, keď mi nevysype takto lajky z vreca. Spýtam sa, máš lajky? Ne? Sorry. Pomôžte deťom v Afrike, aby prestali hľadovať. Dajte 1 000 000 lajkov. No, mne sa robil ten obrázok, jak je taký like a potom jak sa rozmazáva, ide cez také trubice a zrazu Afrika tam jak voda tečie proste z neho. Ja som zase videl taký že proste taký, že Američania majú proste také plné krabice lajkov a dávajú ich deťom proste v Afrike, ktoré sú úplne chudé, vieš, a vychrudnuté. Úplne, že výborne, svet to zase dokázal. Môj bože. Svet je zvláštne miesto, no čím dlhšie tu som, tým viac tu nechcem byť. No tak tomu veľa. Akože ja najradšej by som proste si postaval nejakú vesmírnu loď a bol by som radšej niekde vo vesmíre, ako
Ale chýbali by mi tí ľudia. Ako niektorí. Chýbala by mi tá hlúposť ľudí proste. Lebo máš sa aspoň na čom zasmiať. Niekedy je vtipná, ale niekedy, skôr by som povedal, väčšinou je to na zaplakanie, keď proste človek vidí. A najhoršie je to, že hlúpi ľudia nevedia, že sú hlúpi. Oni si o sebe myslia, že sú cool. Lebo ty, jak môžeš vedieť, že si hlúpi, keď si tak hlúpi, tak ty potrebuješ aspoň trochu inteligencie na to, aby si pochopil, že si hlúpi, nie? lebo ak si tak hlúpi, tak nemôžeš vedieť. Akože neviem, ako tak mám povedať, lebo ja nemám ani príklad. Jak je príklad hlúposti? Ja neviem, napríklad zemiak. Zemiak o sebe nevie, že je zemiak. Takisto neviete o sebe, že ste hlúpi. Toto som Počkaj, ale to hovorím o hlúpých ľuďoch. Nie vy, čo sledujete tento podcast, ale tí hlúpi ľudia, ktorí sú naozaj hlúpi, nevedia o sebe, že sú hlúpi, tak ako zemiak nevie o sebe, že je zemiak. Tak? Presne, to by mal byť citát. Čo ti vie? Dobre. Typical Sunday 2014, to bude naše moto. 2014. 15. Šťastný nový rok, ľudia. Inak hej, šťastný to nový rok. To sme mali povedať na začiatku podcastu, nie v polke. Máš tu petardu, zapaliť. Nemám. Poďme ho hodiť do autobusu. Ideme hodiť do autobusu petardu. A dám to na svoj channel potom, dobre? To je inak super originálny nápad. Čo tebe to ešte nikto nerobil na československom YouTube. Ešte, že sme takí chytrí. Práve sme prišli na to, ako na to oni prišli. Že to ešte nikto neurobil? Boli pod vplyvom alkoholu a povedali si, že ten nápad bude určite veľmi geniálny a originálny. Ale zober si, koľkokrát si natočil naozaj hlúpe veci, ale bol si dosť pod vplyvom alkoholu aj deň na to, aby si to editoval a uploadol? Ani raz. Nie, takže oni sú proste hlúpi. Ani raz, lebo som si povedal, že toto keď uvidia ľudia, tak proste skončím. Hej, skončil by si. Naše Q&A spoločné, bolo celkom dobré. Ešte šťastie, že... My sme točili Q&A, ale nakoniec sme ho nevydali, lebo to bolo moc. To bolo veľmi zlé Q&A. Veľmi uvoľnené Q&A, by som povedal. Veľmi. A ja neviem, či som ho náhodou aj nevymazal. Hej, no radšej. Je to dobré, že si to vymazal. Lebo... Ja zemiaky, teraz neviem, prečo budem si predstavovať každého hlúpeho človeka ako zemiak. To je v pohode, ja ako kapustu. Takže môžeme urobiť kapustnicu. Tomu ver. A vieš, akú kapustnicu som dobrú spravil? Ja viem, jedol som ju. No však vlastne jedol si ju. Pochvál tých našich 3000 ľudí. Naozaj, akože musím povedať, Slaško, na to, že to bola jeho prvá kapustnica, to bolo fakt, že dobré. Akože fakt, že dobré. Ďakujem. Bola trošku riedka, ale inak pôjde. No. Hlúpi ľudia. Už sme nejak odbočili od sme trošku odbočili, sa k nej vrátime. Mám rád americké hlúpe dievčatá. O tom môžeme rozprávať veľmi dlho. Tak počkaj, teraz ma napadla strašná vec. To určite príklad, alebo... Príklad. Určite to bude každý z vás poznať. Ako americké dievča, rednecké dievča. Jasné. Nakydalo na Facebooku na svojich rodičov. To bolo tak dobré. Nakydalo na Facebooku na svojich rodičov, že ich nemá rado, že sa o ňu nestarajú a tak ďalej. Mala v priateľoch nejakého člena rodiny, alebo nejak sa to dostalo k jej tatkovi. A jej tatko, král, úplne najväčší pán, jej zobral laptop, čo to bol nejaký MacBook, alebo proste niečo strašne drahé. Bol to nejaký tenký dosť Fakt vyzeral ten notebook, že je drahý. Takto si ho postavil pred seba, rozprával do kamery o tej svojej dcére, že vysvetlili, aké blbosti vlastne hovorila. Že ako je možné, že si taká hlúpa, že my sa o teba staráme, platíme ti školu, dávame ti na jedlo, dávame ti vreckové a tak ďalej a ty o nás toto napíšeš. A že nebola ani schopná upratať ani nič, že ešte ona pindala. Že ona bola ten problém, tak tatko je takto všetko vysvetlil jej kamarátom, vysvetlil celému internetu, že ich dcera je proste s prepačením piča. Zobral, čo to mal, nejaký Colt 1911, fajnovú zbraň, nabil ho a noteboočik jej fajnovo rozstrieľal. Gangsta style, proste úplne bam bam. Akože viem, že to možno nemalo iné riešenie, ale teraz neviem, či bola hlúpejšia tá dcera alebo jej tatko. Akože jej tatko bol menej hlúpy, bol to pán. On bol pán, podľa mňa. Ale proste v podstate rozstrieľal vlastné peniaze, lebo pochybujem, že... Ale on mohol. No to, a tak zas, zober si, že dajme tomu mám dceru a ja svojej dcére kúpim teraz, dajme tomu,
notebook za 1200 A eur. čo ak zistí, že si ho mŕte neváži? No tak by som jeho zobral. Ale to sú redneci. Ale určite by som nerozstrieľal 1200 eur pre Boha. Ale to sú redneci. Oni si povedia, that damn thing is bad. Ok, stačí. Oni si povedia, že hej, takto, tak si ma nasral, pre nich je riešenie zbrane. A to je pravda, oni majú jednu špeciálnu miestnosť v dome, ktorá je plná zbraní a amerických vlajok. A každý má ešte jednu nukleárnu hlavicu pre každý prípad. Áno. Niekde vedľa domu v podzemí má proste raketové silo a gombík v kuchyni. Že vypukla nukleárna vojna, prečo sa nezapojí? A proste zrazu vedľa bazénu sa ti otvorí zem a vyletí stade jadrová hlavica. Bazénu? Takého toho nafukovacieho detského bazéniku. Je vtipné, ak si predstavujeme Ameriku, hej. Ale tak to ma naučili filmy a obrázky na internete. Presne, každý v Amerike proste sa ti stáva, že ideš si autom a zrazu naháňačka, výbuchy a transformery. Občas nejaká raketa príde. Prečo sme sa dostali k raketám? Neviem. Od hlúpych ľudí k raketám a mimozemšťanom. Mimozemšťanom? No však ja som začal, že občas nejaká raketa akože obsadí Ameriku, vieš, akože vesmírna loď. Raketa? Ja aj tak si myslel raketa, ja som si predstavil ako raketa. Nie, raketu. Vesmírnu loď. Tak, hej, zle tak, som to povedal. Loď, lebo oni nemôžu mať rakety. Oni musia byť už naozaj, že technologicky... Nie som schopný nájsť to slovo. Ešte čo ma tak napadlo. Challenge, ktoré robia ľudia, sa niektoré dajú proste prirovnať tiež k veľmi hlúpym. Hej, veľa tých challengeov je na schvál takých strašne napríklad Cinnamon Challenge, čo sa žrala ona škorica. To je ešte celkom v pohode. Je to v pohode, ale predsa len môžeš sa zabiť. Môžeš sa zadusiť škoricou. Hej. Ale lepšie sa zadusiť škoricou, ako podľa mňa kondómom zaseknutým v polke hrdla. Ale tak to ťaháš cez nos, ale to akože není o nič lepšie. Hej. Neviem, či ste to ľudia videli, ale proste v Amerike jeden čas, alebo na YouTube, dá sa povedať, keby len v Amerike, koloval taký challenge, jak Harlem Shake bol, Ebola, YouTubeová Ebola. Ebola challenge? Ebola challenge. Zoberieš takého černoška, potom si s ním tvár a teraz vyzývam svojich 3 kamarátov. No a proste... jednoduchá vec, kondom challenge, odbalíte kondom, rozprestrete ho, dáte si ho do nosa a proste preťahnete ho cez hrtan. Dole ti to točí cez nosnú dutinu do krku. Cez nosnú dutinu, tak. Proste a vyťahnete si ho ústami. Ja mám lepší kondom challenge. Rozbalíte kondom, nasadíte si ho na penis a vyspíte sa so ženou. A to vám z hlavy vytrtka takéto hovadiny. Presne. Hlúpi ľudia potrebujú sex. Ne, vieš čo, ja by som povedal, že veľa hlúpych ľudí má sex. Hlúpi ľudia potrebujú vzdelanie, knihy a trochu času pre seba. Ja síce knihy nečítam, ale... No teda nemoc, hej, ale ja aspoň na internete si čítam, hej, to sa nepočíta ako knihy, no. Ale je to text. Je to veľa písmenok, malých písmenok vedľa seba, to sa číta. Inak vieš čo, všimol som si jednu vec, lebo ja sa stretol s dosť hlupými ľuďmi niekedy, hlavne na sídlisku, tam, vieš, to sú také tí gangster typy. No, v Bratislave je sídlisko. No, je ich strašne veľa, aj tu takí ľudia chodia. A vieš, čo som si všimol? Jak sa dá spoznať rýchlo hlupý človek? Ak sa spomenie niečo, čo on nepozná, alebo o tom nič nevie, tak to hneď považuje za blbosť, alebo začne nadávať a obraňovať sa úražkami a takými. Že proste ako náhle človek spomenie tému, o ktorej vlastne on nič nevie, tak on si povie, on na to reaguje takým tým názorom, čo vie aj najväčší debil, to je také tie predsudky najväčšie, čo sú proste. A vlastne nevie o tom absolútne nič a potom povie, že to je blbosť. Aj keď, jak môže človek povedať o niečom, že je to hovadina, keď o tom nevie človek ani hovno. No veď, proste, to je tá vec. Hlúpi ľudia reagujú na veci, o ktorých nič nevedia, lebo majú pocit, že vedia, ale oni sami nevedia, jak strašne sprostí sú, jak hlúpo znejú. Proste pri tom. Ale vieš, čo je krásne, že ja som mal takú spolužiačku na strednej. Mm-hmm. A ona náhodou... Ona bola opak, ona nie že odsudzovala alebo povedala o témach, o ktorých nič nevedela, že sú proste zlé a že je to blbosť, ale ona o nich mala vždy čo povedať.
Hej. Proste, ale to, ona si vymýšľala, ja som mal takého spolužiaka na základnej škole a spolužiačku na strednej, čiže ja som tak naučený, mám takú obranu, že viem vycítiť človeka, kedy si vymýšľa. Lebo všade bol všetko videl. Presne, všade bol, ja som mohol začať rozprávať o tom, že môj kamarát jazdil, že som jazdil na dinosaurovi, že to bolo mega super a ona sa pridá do tej témy a začne hovoriť, že čo ti jebe, však ja som tiež jazdila na dinosaurovi. Môj tatko vlastní dinosaure. No a má ich asi 40. Nechceš si ich zázdiť tiež? Aj toto sú tie najlepšie, že áno, a nechceš, môžeš, ja ti donesiem, alebo že kurník zháňam nejaký pekný obal na iPhone. Ja mám doma 3, chceš, kľudne ti ho zajtra donesiem do školy. Nikdy sa neukázal. Nikdy. A vlastne on nemá ani iPhone. Áno, v skutočnosti nemala ani iPhone, ale mala doma 3 obaly na iPhone. Ani nevie, čo je iPhone. Prečo si ľudia vymýšľajú? Aby zaujali? Ale pre mňa nie je zaujímavé, keď si vymýšľaš, lebo ja viem o tebe, že si vymýšľaš a prídeš mi iba oveľa hlúpejší v rebríčku hlúpostí mojich proste ľudí, ktorých poznám. Hej, to je... Iba klesáš dole. Ale človek, keď si hlavne zle vymýšľa, akože... Tak okato. Proste, že povie nejaké klamstvo a ty hneď na neho pozeráš, že toto by ti nikto nezožral. Nikto, to si len ty myslíš, že to znie tak super. Ale potom je... A ja som vinný, hej. Ja rád no však ty vieš, ja rád robím takúto vec, že sa hrám na napríklad keď som v meste a sme trošku už pripití, tak sa rád hrám napríklad, že som turista a vtedy si hrozne rád vymýšľam a to je také milosrdné. Hej, je to také, že nikoho nezavádzam ani tak, ale proste je to halus, lebo ja niečo poviem a proste z tých ľudí, ako keby hlavne keď rozprávam v inom jazyku, tak ľudia sú viac otvorení proste k tebe. Neviem, ako keby mali pocit, že ty si cudzinec a s tebou sa môžem proste porozprávať, nemusím sa báť, že ty si niekto tu, koho niekto pozná tam z rohu, vieš. A proste tí ľudia sa s tebou rozprávajú a ja som sa porozprával s toľkými zaujímavými ľuďmi, proste, ktorých som v živote nevidel proste. A len preto, že som došiel za nimi, pozdravil ich po anglicky, povedal, že som z Nemecka napríklad a to je takéto klamstvo, čo ja musím sa proste priznať, lebo to by som bol zase hypokret, kebyže hovorím o tom, jak tak a teraz pôjdeš po ulici, stretneš nejaké pekné naše fanúšičky. A poviem, že hello, a oni, že samo, a že shit. Že samo, nie proste. Pozvi nás na drink, aj po slovensky, a ty úplne, že OK, ladies, how about now? OK, ladies, how about now? Ich spreche kein Slovakisch. Že to nie som ja samo, mám rovnaké tričko, Ja som jeho dvojča z Anglicka. No, vidíš to. Že dojdeš za nejakými Slovenkami, proste, hej, čaute, dievčatá, poznáte toho sama z Typical Sunday? Áno. Tak to nie som ja som jeho bratranec. Jeho dvojča bratranec. Ja som jeho dvojča, ešte som aj jeho bratranec a som z Anglicka. Dvojča bratranec. Počkaj, to je jaká blbosť. Nevadíš, to bol ten joke. To sa nedá. Dvojča bratranec. Ježiš. Tak, čo sme sa poučili, alebo proste čo vyplýva z tohto, čo vyplýva? Dávajte si pozor na hlúpych ľudí, lebo... A snažte sa, vycibrite si techniku, každý si môže vycibriť svoju vlastnú techniku, ako spoznať hlúpych ľudí. Ale ak poznáte nejakých hlúpych ľudí, tak choďte od nich preč. Ak ich nepoznáte, tak sú to pravdepodobne vy. Ale ne, to je len kruté. Ale, že to je len krutá pravda. To je len krutá pravda. Ale keď sú... Ľudia, keď sú proste hlúpi, musíte si dávať na takých ľudí hlavne bacha v tom, že niektorí, oni ani nepôsobia, že sú... Nepôsobia hlúpo, ale nie, väčšina pôsobí hlúpo, hej? Ale veľa ľudí je takých, že vás dokážu stiahnuť na svoj level, ako keby. Veľmi jednoducho, hlavne takých ľudí, čo majú otvorenú mysel, tak, lebo ja som taký a už sa mi to stalo párkrát, že som sa proste niekomu mal tú dôveru v neho a potom som zistil, že vlastne on ma len ťahá proste dole. A to sú také tie skúsenosti, či človek má proste. A to si nenechajte, lebo oni vás stiahnu na ten ich level a potom vás umlátia skúsenosťami. Skúsenosťami? Hej, s hlúposťou. Aha. Oh, damn. Vieš, keď to niekto proste stiahne do hory, ktorú si ty nikdy nehral, vieš, a úplne ťa rozmlatí, tak to funguje aj s hlúposťou proste. No, to sa mi párkrát stalo, nebolo to moc príjemné. Není to nikdy není príjemné, ale hlavne to vám vie to uškodiť veľmi. Vie to mega uškodiť. Ako, nehovorím, že... Lebo hlúposť nie je o tom, že či viete
to je vzdelanosť. Jak vzdelaný je človek, či viete, ja neviem, kto bol prezidentov všetkých a históriu a toto, to je vzdelanie ako všeobecne, hej, akože to by človek tiež mal vedieť, ale dá sa byť hlúpy aj tak ja ani neviem, jak to vysvetliť. Proste, že ako keby... Hlúpy človek ako keby tí ľudia nerozmýšľali nad následkami, alebo takéto niečo. To je dobré, to je dobré. Lebo vy musíte si uvedomiť, vždy keď chcete spraviť nejakú hlúpu vec, akože aj my robíme hlúpe veci, síce už menej, lebo už nemáme, proste nie sme mladí, dajme tomu, akože mladší, ale proste robíme vždy robíme proste nejakú hovadinu. Ale vy si vždy musíte uvedomiť jednu vec. Najdôležitejšie sú následky, lebo každá akcia vyvolá reakciu. A vy keď spravíte proste nejakú pičovinu s prepáčením. A čakáte, že to nebude mať žiadny následok? Tak ste na omyle. Vždy si najprv sadnite, že mám chuť spraviť nejakú blbosť. Aké budú z tejto blbosti následky? Budú malé? OK, idem ju spraviť. Budú veľké a môžem ísť do väzenia kvôli tomu? Tak to asi robiť nebudem. Ale hlúpy človek si povie, že idem spraviť blbosť, je mi to jedno. Lebo ja som pán. A potom si tak sadne a že ja som pekný debil, čo som to spravil? Vtedy aspoň si to uvedomí. No ale najväčší level hlúposti je to, keď si to ešte neuvedomí ten človek. Keď je to také, že prečo? Ja to nechápem. Čo? Veď ja som iba zavraždil 30 ľudí, prečo by som mal ísť do väzenia? Veď to bola len blbosť. To už je skôr sociopát, toto nie hlupák. To už je také, že prečo? Však to je v pohodičke, nie? Ja som oslobodil ich duše. To som trošku možno aj prehnal. To už je fakt iný level, to už je psychická choroba trošku. Takže ide o to, že keď si TV Twix neuvedomili, že spravili peknú blbosť, tak sú blbí. Podľa mňa si to už teraz uvedomili. Verejne prehlasujem, že to, čo spravili TV Twix, bola asi tá najväčšia sračka. A ja som sa najprv ani k tým nechcel vyjadrovať, lebo už sa k tým vyjadrilo strašne veľa ľudí. Ale treba. Ale ja sa rád vyjadrujem k takýmto veciam a hlavne sme nemali pripravenú žiadnu tému. Nie, vôbec sme to mali Mali sme. Chceli sme najprv preberať Nový rok, sviatky a takto, ale nakoniec samo prišiel, že poďme prebrať hlúpych ľudí a ja, že to sa bude hodiť, lebo je to momentálne aktuálne. Aktuálna aj téma. Téma. Mňa najprv ma to ani nenapadlo, to TV Twix, vieš, a potom vlastne, keď si mi to púšťal, tak je iba, že bože. Ja som to inak nevidel, až teraz pred chvíľou som sa na to pozrel, len som o tom celú dobu počul a prišlo mi to také, že čo? A hlavne, toto nemá následky len pre nich, ale teraz všetci youtuberi vyzerajú zle. To sa tiež písalo v nejakých článkoch, že proste, chápete, vyzeráme jak také detičky. Lebo aj verejnosť je dosť hlúpa. Im stačí jeden príklad a oni si myslia, že všetci sú takí. No jasné. To je vždy, tak vznikajú vlastne aj predsudky voči teraz, menšinám. Ty si youtuber? No tak ty musíš byť úplný dement. To si ty bol s nimi, čo si... Ja som videl Twix a tam boli úplní debili, takže ty si tiež úplný debil. Ale zober si akú máme, akože toto teraz bude také dosť mimo témy, ale zober si, akú majú tí youtuberi, hej, moc. V podstate stačí jedna blbosť a pokazí tým úplne všetkých. Veď koľko nás je takých slávnejších, známejších, tak nepoviem slávnejších, dá sa povedať, že slávnych, lebo čo sa týka ako celého YouTube, to nie je až tak veľa, ale keď si vezme slovenskú scénu, no tak na Slovensku je nás tu 5 možno 4. No teraz si urazil všetkých malých youtuberov. Nie, ale tak akože známejších. Hej, takých tých známych, hej. Ale tak týka sa to iba Čechov a Čechov je tam veľa a proste český YouTube a slovenský YouTube to proste jak keby medzi týmito dvomi bola 30 na šírku 30 kilometrová stena a proste my sme Češi, keby českí youtuberi, alebo Čechy, boli proste na druhej strane planéty. Hej, a pritom urobíš 2 kroky tu asi v Česku. Asi v Čechách, no to je jedno, to bude zas možno iná téma. Dobre ľudia, myslím, že môžeme pokecali, skončiť. Ukončíme tu tento hlúpy podcast. Dúfam, sa mi páčil. Napíšte do komentu, čo si myslíte o hlúpych ľuďoch. A že či si myslíte, že my sme hlúpi. Či o tom len my sami nevieme. Či sme ako zemiaky, ktoré nevedia o sebe, že sú zemiaky. Možno sme len zemiaky. Počkaj, ale teraz je to hrozné. Čo keď sme naozaj hlúpi, ale o tom nevieme a teraz to rozprávame o hlúpych ľuďoch. No tak sa rozlúčime a... Hej! Nič sa nestalo, ste nepočuli. Takže do komentu, čo si myslíte o hlúpych ľuďoch vy. Či poznáte nejakých hlúpych ľudí a... Super príhody s hlúpymi ľuďmi, to si chcem prečítať. Áno. Alebo aj nie s hlúpymi, možno aj so zlými ľuďmi by som povedal. Lebo veľakrát hlúpi ľudia sú tí zlí, lebo oni nemajú žiadnu
oni nie sú empatickí tí ľudia veľakrát. No. Oni si myslia, že ja som ja, ostatní, oni nemajú pocity, oni nemajú nič. Ja im môžem robiť aj zle celý deň a im to bude jedno, však oni neexistujú vlastne. Ja som jediný, ja som Boh a to je také narcistické. Veľakrát majú ľudia taký narcistický pohľad na svet, keď sú... To je to škoda. Hej, je to, no jo. Je to blbé. Nie je to škoda, je to blbé. Je to blbé. OK. Ježiš, koľkokrát sme povedali blbec alebo blbé. Blbé, zrátajte koľkokrát zaznelo v tomto podcaste slovo blbé alebo odvodené niečo od toho slova. Čo keby sme to nazvali, že čo keď je tento podcast blbý? Dobre, môže byť. Máme názov pre podcast. Ďakujem pekne, že si pozreli tento diel show Typical Sunday! Inak to sme zabudli na začiatku. No tomu ver. Nevadí. Sunday! A vidíme sa pri ďalšom podcaste. Čaute a ľubíme vás, aj keď ste hlúpi. Nebuďte hlúpi. No, mali by sme asi odísť. Dobre, čaute.